Narodil sa na výnese nové dieťa, publikácia, ktorá sa volá Efektívnejšia a lacnejšia evidencia vozidiel, a presne o tom to je. Evidencia vozidiel stojí zhruba 16 miliónov na spoločenských nákladoch a 10 miliónov na nákladoch verejnej správy. My sme navrhli 3 kroky, ako toto zmeniť. Tým prvým krokom je presun kompetencií. Slovensko patrí medzi len 3 štáty v Európskej únii, ktoré majú kompetenciu evidencie vozidiel na policajtoch. Presunutie na civilnú sféru by spôsobilo to, že túto relatívne jednoduchú agendu by vykonávali oveľa lacnejší civilní zamestnanci a nie drahí vycvičení policajti. Tým druhým krokom je upustenie od niektorých činností, napríklad od často zbytočnej obhliadky vozidla pri niektorých triviálnych úkonoch, pri ktorej sa aj tak o tom vozidle nič nezistí. Tým úplne najdôležitejším krokom ale je zastaviť nekonečné vydávanie nových a nových tabuliek s evidenčným číslom vozidla, ktoré sa menia pri každém presune toho vozidla, jeho registrácie z okresu do okresu, a na naviazanie týchto tabuliek s evidenčným číslom vozidla priamo na vozidlo. Teda vozidlo, podobne ako má človek rodné číslo, by malo jedno a to isté evidenčné číslo počas celej svojej existencie v databáze vozidiel Slovenskej republiky. Týmto spôsobom by sa ušetrilo niekoľko miliónov eur, pretože práve vydávanie evidenčných čísel vozidiel je extrémne drahé, aj z toho dôvodu, že túto činnosť robí už 21 rokov tá istá firma, ktorá tieto tabulky štátu predáva za sumu 8 až 9 eur, čo je niekoľkonásobne viac, ako je napríklad v Českej republike. Nedávno o tom sme mali niekoľko veľmi zaujímavých článkov, v linkoch pod videom nájdete linky na tieto články. Samotnú publikáciu nájdete ako vždy na stránkach ines.sk.